Tá správa dnešných svinských správ sa bude týkať operácie Skinhead. Aj pokiaľ agresívne partie nacistský nepolavuje. Už sa k nej vyjadril aj samotný Matúš Valo a Nový čas dokonca uverejnil mapu útokov. To sa pozrieme, čo napísal naparený primátor. Vítam, že štátna polícia začala presné stíhanie vo veci na nacistickej skupine, ktorá v Bratislave napadá mladých ľudí. V mnohých oblastiach sa na Slovensku vraciame v čase a je toto posledné, čo by sme si želali, aby sa 90. roky vrátili ešte aj do ulic našich miest. Bitky od neonacistov si naša generácia zažila a urobíme všetko preto, aby sme aj od toho uchránili aspoň naše deti. Takže toľko svalnaté vyjadrenie Matúša Vala. Ale samozrejme, najväčšiu úlohu v tomto zohráva Nový čas a Smenko. Čiže toto je video z údajných útokov. Ja neviem, ako pozerám, tak pozerám, ja tam žiadne násilie nevidím. Jediný skutočný úder, ktorý na tom videu vidím, ktorý je vedený nejakou sílou, je ten kop do ramena. A je zaujímavé, že ho nekopol do hlavy, ale do ramena. Ale ten sedí tento bezďak na zemi, ako čítam, pomôcť, Skinhead ma napadol. Ale to video vôbec nič nedokazuje. A tie ďalšie, akože údery a dobíjanie niekoho na zemi, tak tuto záhadne sa strihlo, akurát keď malo dopadnúť pes, tuto to vyzerá, že úplne ten človek brzdí, ani sa ho nedotkol. Ja neviem, vyzerá to absolútny fake. Aj s tým policajným autom, čo ešte okolo a... No, neviem. Keby si decka nejaké natáčali videá, kde akože sú drsní a kde sa akože bijú, ale v skutočnosti sú to kamoši, tak by to vyzeralo presne takto. Je zaujímavé, že na čas sa to objavuje vždy v rubrike Váš tit. A buď si robí alibi, že to není ich aktivita, alebo im to naozaj niekto posiela e-mailami a krmí ich týmito záležitosťami. Neviem, bude celá tá skupina aj s tými videami vymyslená, alebo taká skupina deciek existuje a niekomu to prišlo vhod, že nejakí mladí blbci si vešajú nafejkované videá, kde akože bijú ľudí a tvária sa drsne. V každom prípade niekto to chce využiť na politické účely. Už v tých predchádzajúcich článkoch boli informácie o tom, že údajne sú medzi nimi policajti. To je tiež zaujímavé, že nikto nevie, kto to je. Neexistujú žiadne kamerové záznamy, nikto nikdy nehlásil žiadne napadnutie od týmito ľuďmi, len z druhej a z tretej ruky chodia informácie Novému času a Smečku a aktualitám a tak ďalej, že koho všetkého napadli. Takže dokonca na základe týchto JPP, že napísala nám pani Zdenka z Prednej Hory, zostavili takúto mapu útokov. Schádzanie sa podľa čitateľov, schádzanie sa podľa zdroja Nového času, útok na ulici. Aký útok? Ten, kde sedí týpek na chodníku a vykrikuje? Útok na námestí. Aký útok? Ten, kde nedopadol jediný normálny úder na video, alebo útok v električku, kedy niekto niekoho kopol podrážkou do ramena, čo nebolí a nemôže spôsobiť žiadne zranenie. Neviem, no. Buď sú to tí najhorší bitkári na svete, alebo je to nafejkované. Z môjho pohľadu ide o jasný pokus naprogramovať verejnosť. Chutne máme Smečko, mladí Slováci o neonacistickej skupine. Nesmieme sa báť 10 mladých chlapcov. A potom ďalej sa rozprávajú s respondentami, čo hovoríš na útoky neonacistov, pritom teda nikto o nich nevie, policajti ho len hľadajú. To je tak, že neexistuje žiadny poškodený, ale médiá už vedia, že sa stal trestný čin a oni teraz vlastne hľadajú dôkazy o tom trestnom čine. Ono je to väčšinou tak, že najprv mám dôkazy o trestnom čine a potom ho objasňujem, ale nevadí. Je to príde ako jasný pokus aj s tými policajtami, čo údajne medzi nimi sú, ako jasný pokus prelinkovať útok, čo sa má v budúcnosti odohrať. Má protivládnych demonstrantov pokus prelinkovať ten útok na vládnu moc. Tak ako som hovoril v predchádzajúcom videu. Ďalšia správa prichádza zo Spojených štátov, kde sa dnes v noci stalo letecké nešťastie pri pristávaní lietadla American Airlines, ktoré letelo z tohto smeru na letisko Ronalda Reagana.
prišlo ku kolízii s vrtuľníkom Sikorsky, ktorý všetci pozná z filmu Black Hawk Down. Bol to vojenský vrtuľník Black Hawk. Ten letel z vojenskej základne vo Virginii ponad rieku Potomac a tu niekde sa trafili. Tak toto vyzeralo. Čiže tu je tá explózia. Pozerajte, toto vôbec nevidno, tu letí ten vrtuľník a tuto roluje to lietadlo už 3 2, 1 sa trafia. Plesk. V podstate je to veľká tragédia, na palube sa nachádzalo veľa detí a nachádzali sa tam nejakí Rusi, čo vyvolalo veľké množstvo špekulácií, konšpiračných teórií, toto to by viac zblízky. Akože je to veľké peklo, ešte raz, neosvetlený vrtuľník, plesk. V podstate Pete Hegseth, čo je jeden deň minister obrany americký, myslím, že už je vymenovaný, povedal zaujímavú vec, že prečo bol ten vrtuľník neosvetlený. The military chopper involved in the crash was participating in a training exercise focused on maintaining cock capabilities. This means the flight was not just about night flying skills, but was also oriented towards ensuring that in a crisis the government could operate through alternative means, like having helicopters ready to transport key officials to secure locations. Čiže skrátke povedané, bolo to štandardné cvičenie, neštandardné. Oni lietajú neosvetlení v noci, keď trénujú krízové scénáre, keď evakuujú nejakých vládnych predstaviteľov z Washington DC, takže preto leteli neosvetlení a v takej čudnej výške. Ono totižto Washington DC leží na rozhraní respektíve 2 štátoch. Tu je Maryland a tu je Virginia. A vo Virginii máte vojenský cintorín Arlington, Pentagon tam je. Na tejto strane v Marylande máte Capitol Hill, čiže Bielý dom, Kongres a tak ďalej. No a to oddeluje vlastne rieka Potomac. Veľmi veľa mŕtvych tiel vylovili práve z rieky Potomac. Teplá teplota jemne nad nulou, čiže v podstate nikto to nemal šancu prežiť a naozaj nikoho živého nenašli. Veľmi veľa konšpiračných teórií sa vyrojilo, pretože je to naozaj divné, ale momentálne v Amerike riešia to, že s najväčšou pravdepodobnosťou za to môže DEI, čiže voľk, najímanie každého iného len neschopného bieleho muža heterosexuálneho. Americký úrad pre letovú bezpečnosť túto praktiku praktikuje už 10 rokov a dokonca tam brali, že aj duševne, kognitívne podlimitných ľudí a tak ďalej. Takže je možné, že ten letový dispečer nebol úplne v najlepšej kondícii, ak by mal byť. To je jedna vec. A druhá vec je, údajne tam mali strašný podstav, že tam malo byť 30 tých letových dispečerov a bolo ich tam snáď polovica. Ďalšia vec je, že niekoľko minút pred zrážkou tej vojenskí piloti nijak nekomunikovali s riadiacou väžou, čo tiež nepomohlo, aby to teda nebolo cieľom konšpiračných teórií. Takže možno to bol úmyselný incident a potrebovali sa zbaviť niekoho na palube lietadla. Možno to bolo výsledkom hlúpej, progresívnej zamestnávateľskej praxe. Nájať hocikoho, len najschopnejšieho človeka. Hlavne, že si vieme občiarknúť nejaké tie checkboxy, odfajknúť. Čím viac v úvodzovkách marginalizovaných podskupín, tým lepšie. Ťažko povedať, v každom prípade takáto tragédia sa stala, až sa k tomu vyjadrujú v Ameriku, všetci. Donald Trump mal k tomu špeciálnu tlačovku a uvidíme, ako to bude ďalej následovať, čo sa tam ďalej nájde. Čierne skrinky vylovili, našli ich, takže uvidíme, čo zistia vyšetrovatelia. Ďalšia správa bude vojnová rýchlovka. Zistili sme, že nemecký redaktor Julian Rebke
patrí tiež medzi dezolátov. Už niekoľko rokov počúvame, ako sú Rusi zúfali a majú druhú najlepšiu armádu ne na svete, ale na Ukrajine. Už pred 2 roky sme čítali v novinách, že Rusom za týždeň dojde munícia, že nemajú čipy do navádzaných rakiet a musia ich kradnúť z práčiet, prípadne, že ruskí pešeci ani nemajú náboje a musia bojovať lopatami. A teraz tento známy a rešpektovaný nemecký vojnový reportér napísal na sociálnej sieti, že Rusi denne strácajú 100 až 200 mužov a ne 1500, že zvyšok by malo byť zbožné prianie teda západnej a ukrajinskej propagandy, čo samozrejme odôvodnil aj tým, že ak by to bola pravda, tak by Rusi za 2 dní stratili brigádu a vojna by už dávno skončila. No už uvidíme, či táto informácia dorazí na Markízu, či do aktualít, ale obávam sa, že asi ani ne. Pravidelná súčasťou slovenských správ bude aj čínske okienko, keďže sú jeden zo slovenských internetových lúhov a hájov vplyv čínskej propagandy. Takže budem vám prinášať pravidelné čínske okienko, v ktorom budem ukazovať veci, ktoré by čínska komunistická strana ideálne chcela, aby zostali pred zrakmi sveta utajené. Momentálne bol najväčší čínsky sviatok aj celkovo v Ázii, v tých buddhistických krajinách, to je oslava lunárneho nového roka. To je jediný čas, kedy Číňania takto hlúfne cestujú domov. Aj tí najchudobnejší, tí bohatí, samozrejme tých horných 10 miliónov asi cestuje, kedy chce. Ale ten zvyšok, tí robotníci a aj tie robotníčky, čo sú celý rok preč od rodiny, tak tí cestujú húfne na čínsky lunárny rok. No a samozrejme čínska propaganda pravidelne cez všelijakých vlogerov, ktorí si tam pozývajú, influencerov, ukazuje, aké tam majú hypermoderné rýchlo vlaky. No a toto sú zábery z tých rýchlo vlakov. Týpek si kúpil lístok, na internete mu to ukazovalo, že je voľný už iba pár percent, rýchle, kúp si lístok. Kúpil si lístok a zistil, že je v celom vagóne sám. Ďalší týpek točí úplne prázdny vlak. Ono totiž to tie rýchlo vlaky v Číne sú strašne drahé a tých pracujúcich 900 miliónov Číňanov, tá robotnícka trieda si to nemôže dovoliť. Tie vlaky stoja 3-4 krát toľko ako osobáky. Tie osobáky volajú zelené vlaky a tie vyzerajú presne tak, ako vám čínska propaganda neukáže. Čiže tie zelené vlaky treholotu vyzerajú takto. Ľudia tam sedia, stoja 10-12 hodín v uličke, boja sa piť, aby nemuseli chodiť na vecko, lebo keď odídu na vecko, tak je veľká šanca, že už si nesadnú. A prebojovať sa na vecko je tiež samozrejme veľký zážitok. Čiže oni všetci stavajú trate pre rýchlo vlaky, týchto zelených vlakov chodí minimálne a potom keď nejaké príde, tak si tá pracujúca holota čínska kúpi lístok a je rada, že stojí 12 hodín. Potom soudruzi z Šanghaja a Pekingu asi chceli, aby sme videli, že keď vám bude niekto vyprávať o tom, jak sa v Číne super žije a aký je to raj na zemi, tak áno, je to raj na zemi, ale len pre niekoľko desiatok miliónov ľudí a ten zvyšok si to odmaká. Čiže takto vyzerá cestovanie domov. Ďalší problém je, že veľmi veľa Číňanov tento rok necestuje ani domov, lebo si to nemôže dovoliť. Čína sa zmieta v obrovský ekonomický problém po krachu. Jednou z najväčších developerov Evergrande má momentálne problémy. Najväčší developer v Anke, toto to presne píše, že 900 miliónov plácacích ľudí, čo zarába 2000 juanov, nemôže zaplatiť 800 juanov za vlak. Je to strašne veľa peňazí, strašne veľa ľudí nemá peniaze na to, aby si to mohli dovoliť. A na to nadväzuje ďalšie vtipné video. Pozrite sa, tuto sa v miestnom metre bijú Číňania o pečené kúra za 4 €. Zaprvé si pozrite, jaká pekelná rada tam je na to sprosté kúra. Tuto sa strkajú, ťahajú sa za vlasy. Bili sa tam predtým, aha. No, krása. Tá Čína tu to naozaj zmákla, ale nám to západňarom ukazujú, jaká je radosť žiť v Číne. Takže to bol maličký vstup do čínskeho okienka a vy ste si to vedeli predstaviť, že
v Číne sa ešte stále nežije lepšie ako na západe a tá holota pracujúca sa tam nemá o nič lepšie ako niekde inde. Jeden by povedal, že je horšie vďaka tej šikane, čo tam majú od komunistickej strany. No a na záver, každých správ sa vám budem snažiť prinášať víťaza ceny Mizantropova Soza a tá vlastne bude vždycky honorovať to najlepšie z najhoršieho, čo dokážala dnešná zdegenerovaná progresistická spoločnosť vyprodukovať. Pozrieme si, kto dnes vyhral pomyselnú cenu Mizantropova Soza. Pozrite na tento obrázok. Kto má podľa vás tejto dvojice priznané práva živej bytosti? Správne. Je to sovka Taranaki. Čiže je to možno za novozélandský parlament získava Mizantropovo Sozu, pretože udelil právo žijúcej osoby miestnej posvetnej márskej sopke Taranaki. Jej práva pred úradmi zastupujú 4 príslušníci miestneho kmeňa Maorov. A to je teda už naozaj posledná správa z tohto dekadentného sveta. Ja vám pekný ďakujem za to, že ste sledovali dnešné prvé vydanie Zemských správ. Dúfam, že ste sa dozvedeli kopec nových informácií. Nezabudnite dať like a odber, aby vám neušlo ďalšie vydanie Zemských správ, prípadne iný obsah. Do skorého videnia a nezabudnite zostať v obraze, lebo informovaným patrí svet. Zatiaľ sa majte pekne.